Debenovská dolina, výnimočná obec s jedinečnými nehnuteľnosťami. Dnes by som vám rád predstavil túto drevenicu, ktorá si hľadá svojho nového majiteľa. A ak hľadáte niečo skutočne výnimočné, tak toto bude ponuka presne pre vás. Dom dokončený v roku 2022 bol do veľkej miery stavaný majiteľom vlastnoručne a niektoré interiérové prvky sú unikátne z jeho dielne. Materiály použité pri výstavbe a zariadovaní sú vysoko kvalitné a trvácne v snahe o udržateľnosť a dlhovekosť, tak ako to zamýšľali aj naši predkovia. Interiér dotvárajú dvere, schody a nábytok vyrobený z dubu. Šperkom v priestore sú individuálne vyrábané porcelánové kľúčky okien, kované kľúčky dverí či malované keramické vypínače a zásuvky. Jedinečný projekt Zrubová osada pod Demenovskou horou, ktorou súčasťou je táto drevenica, nie je klasický developerský projekt. Na priestore 6 hektárov vyrástlo iba 20 dreveníc a jedna malebná zvonica ako centrum spoločných stretnutí. Projekt nadviazal na všetko dobré, čo objavili generácie pred nami. Napríklad na zateplenie bola použitá ručne spracovaná ovčia vlna a spojil to s modernými technológiami 21. storočia do harmonického celku. Drevenica je pripravená na prenájom, má kapacitu až 12 osôb, nájdeme v nej 3 spálne, celkovo 4 kúpeľne, spoločenskú miestnosť a saunu. Ale v prípade záujmu využívať drevenicu súkromne na celoročné bývanie, sa vie ľahko prispôsobiť potrebám aj väčšej rodiny. Jednou z výhod drevenice je jej poloha na prahu Demenovskej doliny. Všetky atrakcie Liptova sú tak na dosah ruky. Lyžiarske centrá, akvaparky, jaskyne, cyklotrasy a mnoho ďalšieho sú len pár kilometrov od vašeho nového domova. Krátko prechádzkou sa dostanete na veľké detské ihrisko, do reštaurácie, na bobovú dráhu, vyhliadkovú vežu a dokonca k rybníku s predajom čerstvých rýb. Bonusom je zastávka pri mestskej dopravy, v zimnom období aj skibusu, vzdialené len pár minút v voze. Prijmite prosím pozvanie na prehliadku tejto krásnej drevenice a možno sa vám zapáči natoľko, že sa stane vašim novým domovom.